Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli EndyGamer.sk. No a dnes si predstavíme ďalšie fakčity, ktoré nám vychádzajú do prémiovej expanzie do hry Farming Simulator 22. Áno, máme tu ďalšie fakčíty do prémiovky, do Farming Simulator 22, takže prvý z fakčítov, ktorý tu máme, tak tu máme diskový rozmetač alebo diskový podmetač na pole a je to od značky Farmet, značka Software 11PS, bude stať 95 000 eur, požaduje výkon 243 kW, čiže 330 konských síl, ideálne za to zapriahnuť takýto väčší traktor napríklad. Toto je pravdepodobne asi od klasu. Je to zaujímavá konfigurácia, pretože túto konfiguráciu tu vidím prvýkrát. Neviem, či to bude v rámci tej novej mapy pridané do farmingu, alebo či to pribudne v nejakej aktualizácii. Doposiaľ viem, že od klasu máme taký ten veľký traktor, alebo veľký pásový, ale toto je kombinácia pásov a kolies a vyzerá to ozaj zaujímavo. Maximálna pracovná rýchlosť je 10 mil za hodinu, čiže 18 km za hodinu. Šírka je 10,5 metra, no a váha je 9,2 tony. Ako ďalšie nástroje, ktoré tu máme v rámci týchto fakčítov, tak tu máme nástroje od Bednaru. Jedná sa o prídavnú nádrž na podrývač a táto nádrž má označenie CS5000 a máme tu ešte aj samotný podrývač. Takže najprv si poďme predstaviť nádrž, je to Bednar CS5000, bude stáť 39 500 eur, kapacita 5000 litrov, hmotnosť 3 tony, no a môžeme tu dávať rôzne asi nejaké postreky alebo nejaké hnojivá, ktoré prakticky sa budú aplikovať do pôdy, rovno z tejto nádrže. No a presúvame sa k podrývaču, ktorý to samozrejme bude aplikovať do tej pôdy. Tak je to Bednar Terraland TN3000 HD7R Profi. A lepší názov tomu fakt vymyslieť nemohli. A tento podrývač bude stáť 26 000 eur. A požaduje výkon 184 kW, čiže 250 konských síl. Takže na toto budeme potrebovať už trošku silnejší traktor. A rozpätie je 3 metre. A maximálna pracovná rýchlosť je 7 mil za hodinu, čiže 12 km za hodinu. A hmotnosť tohto stroja je 3,4 tony. No a plus 3 tony, keď si pridáme ešte prídavnú nádrž, tak výsledná hmotnosť je 6,4 tony. No a v rámci dnešných fakčítov tu máme posledný nástroj, je to od Farmteku DDK 2400, je to vlek, a ktorý bude stáť 37 250 eur, a hmotnosť je 7 tón, kapacita vleku je 28 m kubických, ako vidíte je to naozaj veľký vlek a budeme musieť za to väčšinou zapriahnuť aj silnejší traktor, záleží samozrejme ako ten vlek naložíte, aký plný bude, ale aj tak bude určite odporúčený nejaký silnejší, výkonnejší traktor. No do tejto vlečky alebo do tohto vleku môžete naložiť pšenicu, jačmen, kukuricu, všetky plodiny, no a plus ešte môžete tu naložiť aj nové plodiny, ktoré sa nám nachádzajú v prémiovej edícii na mape Želonka, a to je konkrétne mrkva, červená repa a paštrnák. Takže takýto parádny vlek budeme môcť používať vo Farming Simulatore 22 v prémiovej edícii. Pre dnešné fakčity z Farming Simulator 22 z prémiovej edície by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite hodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber, tak si určite hoďte aj follow na Instagram, TikTok a taktiež sledujte aj Discord. No a môžete si hodiť follow aj na Twitch, kde keď sa hitne 1000 sledovateľov do 6.1.2024, tak by som sa tam skúsil vrátiť, ale ak sa tam tých 1000 sledovateľov nehitne, tak ako isto viete, tak streamujem na YouTube, takže aj z tejto novej mapy si určite dáme streamy na YouTube a vyskúšame si tam aj túto novú techniku. No a ja sa pre dnešné fakčity s vami lúčim. Čaute! Shout it out, plug it in, press start and we're flying. No use for your walls and slug, 'cause we built digital.
castles in the sky.